Dnešná mládež nič nevie. Ja v ich veku, Som musela vedieť všetko. povinná vojenská služba by ich naučila. Osočuje každá generácia, ale je to naozaj problém. Keby to problém nebol, nemusela by sa v každej rozprávke, každá postava doznať poznania. Predstav si, že by takí Janko a Marienka vedeli sadnúť na lopatu. No tak by bolo o jednu rozprávku menej. A o jednu tragédiu viac. Na úkor získania poznania sa mládež musela vyvršiť nad starenkou bez štípky rešpektu k starobe. Keby sadnúť vedeli, tak by ich Ježibaba na večeru zožrala. Takto škaredo o babičke, čo nás vekom aj skúsenosťami predčí. Vychutnať sústa z malých detí. To je nič iné len žrať. Politika kráľovstva, nízky dôchodok, dane za domáce pečenie, minimálny odvod. Čo mala robiť? Zvyknúť si, prispôsobiť sa. Ale veď sa prispôsobila hustému lesu, kde ušla. A po všetkých tých perníčkoch, čo mala taký prebytok, že je aj na stavebné rekonštrukčné práce ostalo, dostala chuť na kúsok mäska. Nemáš slov, čo? A ty si s tým stotožnený? Ani nie. Ale logicky mi to inak nedáva zmysel. Veď to. A čo myslíte vy? Ako by ste nás rozsúdili? Ale lopatu chytiť vedeli. Však až takí hlúpi byť predsa nemohli. Počúvaj, a čo Snehulienka a 7 trpaslíkov? Čo zas?